dneska sme u ďalšieho videa. Dneska si zahráme hru Ultimate Home Tycoon na Robloxe. Takže dúfam, že sa bude páčiť, ak nám dáte like, odber a my môžeme ísť na to. Takže sme tu v hre. My tu budeme stavať domček očividne. OK, mám to trošku zalagované. A je to extrémne zalagované. OK. Prestáva byť zlagované? No, už to je lepšie. Ale zaujímavé, prečo je v tejto hre tma. Môže byť deň? OK, ja tu mám už stavať za peniažky. Treba 8 peňažkov. Z tohto budem natáčať celú sériu. Až do konca. A tak dúfam, že sa vám bude táto séria páčiť a že bude úspešná. Takže ja už tu mám postavené základy domu. Zoberiem peniažky a už konečne vyzerá, že začína byť deň. Aj začína. Čo je práve že pre nás dobré, lebo už konečne budeme vidieť. Tak všimajte sa vonku, ale to po mne chrobáci, takže postavím si tu steny. Tu postavím ďalšie steny. Takže ten dom už konečne začína vyzerať ako dom a je teda pekne obrovský. Kamo, tie steny sú 100-krát vyššie než ja. No, 10-krát vyššie než ja. Ale extrémne veľké to tu mám. Neviem, na čo mi to je. Hneď prvý dom je akože a hneď takéto sídlo. Ja by som hneď na prvý dom, akože v tejto hre, dával trošku inačej tí domy, lebo to sa mi zdá až moc veľké pre mňa. Hneď takéto na začiatok. To je až veľké sa mi zdá na začiatok, takéto. No to je jedno, vráťme sa radšej v hre, nie k domom, ktoré sú vlastne v hre, takže to je asi jedno, že áno. Ja už nemám peňažky, takže a ešte mám na toto trebárs. Nemôžem chodiť aj rýchlejšie, to pomalé akože. Tak ja si idem vyzdvihnúť peniažky, lebo už mám málo a nemôžem nič stavať. A potom zase môžeme do toho pustiť. A keď vám bude video páčiť, dajte like a odber pre túto sériu, aby bolo ďalšie pokračovanie z tejto hry. Lukáš, niečo máme robiť v garáži? Nemáme, mne sa zdalo, iba ma tam viedla šípka, ale nakoniec to bolo ešte za garážou. A to ma naštvalo, lebo som musel prejsť všetko. A tu je takáto teráska pekná. OK, tu máme takto parazolík. Grill dokonca. OK. Bazén, ci vole. No tak to nie moc bazén. Trampolína, ukáž, že to skáče. Aj skáče, škoda. Musím sám skákať, iba tak málo sa dá skákať. Lebo vy musíte normálne takto vždy skákať. Tak. Či kokos, ale ideme, bomby. Ja to tu akože asi celkom rýchlo budem mať poskladané, ja si myslím. Idem si pre peniažky, lebo už som nemal z čoho stavať. Tak a idem naspäť teraz. Takže zatiaľ, keď tam dojdem, tak napíšte komentár, či chcete pokračovanie v či chcete, aby som pokračoval v tejto sérii naďalej. Aby po tejto sérii bola aj ďalšia séria. Napíšte mi do komentárov, či by ste takto chceli, aby som natáčal. Alebo jakú hru by som ešte po tejto sérii mal natočiť. Takže ja to tu pokupujem, až kým neminiem svoje peňažky, ale je to pekne drahé. A mne chodí na účet, alebo neviem, z banky mi proste posielajú málo peňažkov. A ja nič nevidím. Lebo mi tu svieti slnko. Už som vonku, už som hovoril. Dobre. Fú. Dobre.
Dobre, tak prepáčte, na chvíľu som zabudla rozprávať, neviem prečo, ale úplne som ako keby stíchol. Že úplne, a neviem prečo, a ja chcem svetla, poprosím vás. Ja chcem v tomto dome svetla. A tu už je. Dobre, ale nechcem iba na jednej časti svetla, ja chcem všade svetla. V takomto obrovitánskom dome sa budem cez noc bať. A doby nie, že áno. V takomto obrovitánskom dome cez noc nič tam není vidieť. Absolútne nič. Aha, to musím takto, ja že mi tam dá open door alebo také niečo. Ale ja už tu chcem svetla, poprosím vás. Môžem? To čo je? To sú taniere. To vôbec nič nevidím. Toto je zelené? Áno. Yes, konečne svetla. No, ale musím ísť ďalej. Ale toto ešte máme. OK. A musíme si zase pre peniažky. Tu. Idem naspäť. Medzi tým, čo vojdem donútra a naklikám tieto veci, v poslednej tejto veci, tak skúste dať like a odber naraz. Skúste, či to funguje. Máte nám 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. Dobre, keď ste ho dali, tak tam teda môžem ísť a budem vám veľmi vďačný, keď ste to dali. Tak dúfam, že ste ho už dali a ja sem idem a kúpim to. A, dobre, už mi to išlo, zase mi to nejak seklo. Ešte tam je tma, tam nič není vidieť reálne, ale ja už chcem ísť hentam, prosím, na to svetla. Furt tu je niečo a neviem na čo. Čak toto už to aj stačí, ne? Ešte tu je. A čo to je? Drinky. Si kokos. Tak tuto je extrémne toho veľa. Ale zase ideme pre peňažky. Tak ja som už tu s peňažkami, takže si môžem ďalej kúpiť. To som to nejak rýchlo osvetlil. Prečo sa mi to tak pomaly osvetľovalo? Neviem. Ale som zvedavý, čo bude asi tuto. Asi nejaký jedalenský stolík alebo také niečo. Ale čo bude vlastne v celom tomto dome, tak to fakt neviem. Fakt neviem. Kamo, ale je to dosť veľké na začiatok takýto dom. Máme druhé poschodie? Kamo, ale čo tam bude? To by ma fakt zaujímalo, akože. Tam bude, ale toto je že empty a tam je že car 4. Tu môžem dať avatara? Neviem, na čo by som to robil. O tejto fejze mám. Dobre, kašlem na avatar a radšej sa odtiaľ to idem nejak dostať. Ale jak? Takto a close. Aha, dobre. Máme to vybavené. A ja môžem ísť ďalej stavať. Toto levitovalo reálne. Neviem. Ježiš. Tam zase tu nič nevidím. Prečo? Pani, tí peniaze v tej hre nejak rýchlo dochádzajú. A mám 32% postavenia. Tam bude ešte aj ďalšie poschodie, ne? Jedno poschodie už je dosť na takýto začiatok. Tak, toto si postaváme. Tak. Teraz to postaváme. Tak, toto. Dobre. Čo tu ešte máme? Tuto. Stolík nejaký. Tu stoličky ešte. Dobre. Ďalej tu je čo? Tu je ďalší stolík. Dobre. Tu je kancelária, tu vyzerá. Kancelária. A tu je obývačka. A tento stolík je to na čo?
Dobre, to neviem, ale to komorím si pustiť. Možno škoda, kúpil som si nejaký seriál. Trebárs v finále majstrovstiev sveta vo futbale. Okay. A prečo tu není skla vlastne v oknách? Alebo čo to je? Neviem. Projektor. A kde je? Sú schody a... Dobre, nič tam nevidím. Ešte tu mi ukážem. Aha, tak ja už musím pre peňažky. Dobre, páni, tí peniaze sa fakt rýchlo minajú, ale ja už som si tu našporil, že 54 000. Dobre, tak ja idem... Furt toto je, že to je empty. Ja si až môžem kúpiť... Aha, tu je vejzle. Ja spravím domček, až potom si kúpim autička. Potom zase z ničoho nebudem môcť spraviť dom, takže... No, takže budem môcť, tam dojde hen tam. Takže ja si to... No ne. Nebudem si kúpať za golfový vozík. A potom tam je ešte jedno auto, ktoré už není si golfový vozík. Ale ja si najprv budem radšej šetriť na domček. Čo je toto? Kino? To je reálne kino. Prečo tam nemôžu dávať mňa, jak som teraz vonku na kantor. Dobre, ja idem do druhej miestnosti sa presuniem. Tak, zavriem. Tak. Dobre. Čo tu mám ešte? A hlavne tu mám šívku zase. To nejde otvoriť. Dobre. Tak už ide. Tu bude skúplňa, predpokladám. Tak nebude. Bude asi nejaká izba, alebo... No. Bude izba. A pekná docela je. Pekná. Pekná izbička. Neviem, či pre deti, alebo pre dospelých. Ale asi pre dospelých, lebo to je takáto manželská posteľ. Dúfam, že budem robiť aj pre deti posteľ. OK, a zase už asi pre peňažky musím ísť. Tak ešte nie, tak ešte mi vystačí. Ešte mi vystačí. Teda, no, tak už ne. Tak a ideme zase pre peňažky. Docela rýchlo sa to míňa na domček. Ak chcete, aby som si zmenil avatara, čo teda ja nechcem, ale ak vy chcete, tak mi môžete napísať do komentára, čo by som si mal spraviť. Či si ho má zmeniť, alebo nie. Napíšte do komentárov. Basket? Basketbalový koš, či čo? Kúpca, inteligent. Hurá. A kde je? Takže kde je? Takže basket. Aj basket je ona. Táto. Jak sa to volá? Táto. Neviem, jak sa to volá. Čiže to bude basketbalový koš, ale však to je tá ona. Neviem si spomenúť, jak sa to volá. Dobre, tuto zase bude niečo. Office, kamo. Ďalšia obývačka. To neviem, na čo nám je. Čo nám je toľko obývačok. Není to nejak blízko tej telky? To bude trošku ďalej. Kamo, na čo nám je už 10 obývačok? A kde som? What? Ono to reálne teleportovalo? What? What the hell? A jak... Niekde schody aspoň? Tu sa ani schody není? Tam ani schody na druhej poschodie tu není. A jak ma to tam ale mohlo dať tým pádom?
Dobre, neviem. Veru? Ukáž, koľko máme spraveného. 66%? OK. To je docela dobré. Takže toto spravím. Ešte to nejde. Pani, túto izbu máme a vyzerá to takto. To, čo mi to nešlo kúpiť, je toto. Neviem, tu kartóny, ale však OK. Otvorte mi. Dobře. A už sú tu. A už idem robiť druhé poschodie. Už prvé mám tým pádom. Či už prízemie mám. Už idem robiť poschodie. To ma teší, takže ja už by som to za chvíľku aj prakticky mohol mať. Ono to je docela veľké, ale zase keď máte veľa peňazí, takže to všetko môžete naraz kúpiť prakticky. Ale budete musieť chodiť aj tak pred peniaze, lebo vám to všetko nevystačí. Sorry, že hovorím tak rýchlo, že mi niečo není možno rozumieť, ale... Pardon, proste. Ja furt hovorím rýchlo, takže... Ne, vždycky, keď hrám na Lenochore, tak hovorím takto. Trebárs takto. Ale toto bude mať asi rýchlejšie a ja si musím ísť pre peňažky. Pomaly som len tak myslela si, že ja vyskočím z okna. Aký blázen, že vyskočím z okna. No, však ja som blázená, aj by som z toho okna vyskočila, ale ne v realite. 75%. To je dobré. 84 000 peňazí, teda dolárov. Dobre, tak to spravím. Som sa prebugoval do stropu. Fakt What? To jak? Dobre, ja to líbnem. Dobre, dáme pani, som tu zase, musel som to líbnuť a naspäť sa pripojiť, pretože však videli ste, sám som sa prebugoval do toho stropu a extrémne mi to seklo. To som si bral na začiatku, ešte pred natáčaním henten. Oni. Viete čo, ja to spravím. Vehicles. Ide dobre, tak spravím to potom. Čo sa mi zase dobre nenačítalo, neviem. Dobre, ja idem radšej stavať, ja by som si kupoval auto. Keď budem mať tak 99% zhruba, tak si to asi pôjdem kúpiť, aby som zase to aj stihol kúpiť. Tak. A ja sa tam asi ešte spavnem. Tak neviem, či si to mám kúpiť, ale však... No. Ježe ma to vedie... Čo? Choď. A teraz ma to vedie dole? Ne? Aha. Kamo, ja som fakt. Mám ešte 100 000. A keď toto vlastne po schode dokončím, tak už ten dom mám celý hotový. To bude vlastne prvá časť mojej série. Bol vnútri. Nevadí, zoberiem si peňažky aspoň a idem tam. Tento dom je taký, že už ani neviem, kade sa ide hore. Kade to? Toto už 5 minút hľadal, tak som to stopol na chvíľu. Dobre. Dúfam, že už to dokončím. Dobre. No, otvor sa. Ty. Potvora. Dobre. Keď toto je to, akože toto sú normálne.
Ešte vedľašia miestnosť není vybavená vôbec. Kámo. To bude chvíľku trvať. Pani, táto miestnosť je oficiálne hotová a ešte ma to vedieť sem. To je balkón. To je dobré. Tak ešte není hotová. Dobre, to už je. Idem na druhú miestnosť. Bum, bum. Ísť dole? OK. Konečne tie okná. Prečo tie okná idú až nakoniec? To nechápem, ale však hore už sú okná, není. Ja som vedela, že sú to okná. Ale prečo sme to tam nedávali na začiatku? To je divné. Dlho nebral peniažky. Dámy a páni, tento dom som oficiálne dokončil. Ja si tu ešte kúpim teda auto. Kam má 129 000. Ja si kúpim toto i18. Viem, čo to je zač, ale však OK. Kde to je? i18 a spavnúť ho. Dobre, dáma pani, to auto sa mi nejak záhadne nechce spavnúť, ale tento dom mám oficiálne hotový, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a čau! Vidíme sa na budúce.